Moje milá susedka, co robíte? Co na tom čudnom strojčeku krúčite? Vyzerá to jako Merkel, ale nehrá to. Moja milá susedka, co je to? Moja milá susedka, vezte to výbornú kavičku, melie na to. Lebo moja mamička veľký sviatok má a ona kavičku veľmi rada má. Prajeme všetkým mamičkám, nech dlho